Tak ako sa samo hospodárstvo nerozrastie, ani žiadne bohatstvo len tak do náručia nepadne. Všetko vyžaduje dobrého správcu, len tak sa môže ľudstvo tešiť rastu. No dravec číha na svoju korisť, nie je ňou boháč, lež človek úbohý. V nejasnej chvíli zákerne útočí, kto nie je ostražitý, skončí v jeho moci. Tesáky zaťaté v šíji svoju obeť dusí, vymaniť sa snaží, no ostré sú pazúry. Začína tiež zúriť, mení sa pred očami, ostatných chce prinútiť, aby tiež nenávideli. Nemôže dýchať, úklady spriada. Ako sa zbaviť úhlavného nepriateľa? Všetko zničiť bez pochopenia, sebe prilepšiť, mať konečne viac. Nemá potuchy, ako sa veci spravujú, myslí si, že sa len tak zjavujú. Ulice posiaté obeťami nevidia na sebe, že oni sami sa nimi stali, len prízemné myslenie. Človek bohatý stará sa usilovný, vyrovnaný, strach sa ním zakráda sa, začína byť chamtivý. Mysel sa mu kalí, začína úzkostlivo strážiť. Tie pozemské dary nevytvára už hodnoty, len zhromažďuje, drví ho dusivý stisk. Už nikam nenapreduje, nikoho k sebe nepustí. V zaslepenosti sa zrazili, kvílenie rozléha sa. Driabu škriabu obetí sa pustili, dravá závisť a šelma chamtivá. Len nehybné tam ostali doraňané ľudské telá. Súbož krúži, spoločnosť sa rozkladá. Požierajú ľudstvo odjak živa, nič nemení na tom doba. Na život a smrť sa nenávidia, nenásytná závisť a tá pýcha chamtivá.